Vyhlásenie víťaza ankety typu športovec mesiaca sa blíži. Október priniesol deblový titul pre tenistu Poláška, 5. miesto Vaculíka v celkovom poradí majstrovstiev sveta plochodrážnikov a titul majsterky sveta pre paralympijskú strelkyňu Vadovičovú. Sledujte, kto je najšportovcom mesiaca. Typu športovec mesiaca október už v piatok po 20:20 na Jojke. Túto reláciu prináša Tipos, Národná lotériová spoločnosť.